pre mňa prišla, keď budeme vonku. Milko, mamička, aby si mala veľké srdiečko. Toto je podcast zo zimy. Ivanko, milá maminka, aby si bola zdravá, šťastná, aby si mi upiekla tortu alebo koláčik. Adamko, aby si bola šťastná, zdravá, aby si dobre varila, mám ťa veľmi rád. Hanka Videkiová, aby si bola zdravá, šťastná, aby si z nás mala radosť. Hanka Sitorová, aby si bola zdravá, aby si nám dobre varila, aby bola z teba pani kúpálka. Toto je podcast karnevalu. Gabika, milá mamička, aby si bola šťastná, zdravá, aby sme ťa poslúchali, aby sme si spolu kreslili. Miško, ja by som ti chcela zaželať, aby si bola dobrá, aby si mi vedela nastaviť Angry Birds hru a aby si bola vždy pekná. Miška, ja by som ti chcela zaželať veľa zdravia a šťastia, aby som ťa poslúchala, aby si sa o mňa starala, aby som chodila na celý deň do škôlky. Samko, ja by som ti chcela zaželať, aby bola zdravá celá naša rodina, aby sme s ňou mohli ísť na zmluvy. Obedovanie? Oliverko, aby si mala veľa kamarátov, aby si mi dobre varila a aby som išiel do školky zdravý. Sofinka, milá mamička, všetko najlepšie tvojim narodinám, aby si mala dobre srdiečko, aby si sa mala dobre. Tomáško, aby si bola láskavá, aby si varila chutné a zdravé jedlá a aby si mi upiekla dobrú buchtu. Alenka, mamička, ja ti želám, aby si bola zdravá, šťastná, aby ti boli dobrá. Mám ťa veľmi rada.